mami, čo ti len kúpiť? Ako ťa urobiť šťastnou? Pár dňami mala aj tvoja manka sviatok, tak verím, že si nebol ignorant a konečne si svoju milovanú mamu navštívil, priniesol jej kvietok a obdaril ju boštekom na líčko, ako sa na správne vychované dieťa sluší. Ak ste na tento sviatok zabudli, pretože vám Zuckerberg neposlal notifikáciu, máte jedinečnú možnosť si tento prúser vyžehliť. Lunetik? Áno, tí štyria českí Gašparkovia v Teplákovce a Tilku, ktorí pred 20 rokmi boli obdobou amerikánskych boybandov ako napríklad Backstreet Boys či NSYNC, sú späť. Verke či nie, ale Aleš, Martin, David a Vašek ohlásili koncertné turné aj na Slovensku. Takže ak tvojej mame pri songu vohli dojatím oči, alebo pri piesni chcel by chte libať jej vohla, no nič. Proste buď dobré dieťa a vezmi mamu za kultúrou z čias, keď si bol len malý spratek a kým ti utierala riť, tak si spievala možno práve ich piesenku venovanú všetkým mamám. Ak sa ti s mamou za kultúrou nechce, lebo si lenivé hovado, tak maj aspoň toľko chochmesu, že keď si už na jej sviatok zabudol, podáš z lásky k nej aspoň žiadosť o dotáciu na ministerstvo pôdohospodárstva a vybuduješ mame súkromný rybník, najlepšie u vás pred bytovkou. Neboj sa, určite budeš úspešný, predsa ťa nepredbehnú nejakí neschopní živnostníci, ktorí by tie peniaze reálne potrebovali. A ver mi, mama sa poteší. Minimálne takto. A ak tvoja mama nie je ani na kultúru, ani na rybníky, máme pre teba ešte pár tipov, ako si zachrániť kožu. Chlebové papuče. Každá mama ocení pár teplých a pekných papučí. V týchto sa navyše bude cítiť extra chrumkavo. Trendový zlatý náhrdelník venovaný kapuste pre mami vegetariánky. Na budúce možno venovaný ružičkovému kelu. Ružové bongo pre mami rebelky. V prípade, ak sa tvoja mama plánuje odsťahovať do Kalifornie alebo Koloráda, povinná výbava. Držiak na pivo do sprchy pre mami alkoholičky. Neexistuje predsa krajšie ukončenie náročného dňa ako teplá sprcha a vychladené pivo v ten istý čas. Plyšová vagína. Tvoja mama si určite zamiluje plyšovú verziu orgánu, ktorým ťa porodila. Kolobeh života, ľudia. Kolobeh života. A komu sa nepáči ružová Anča, možno ocení ružového dildíka, ktorý sa dá použiť na rôzne účely. Napríklad aj ako nefalšovaný mikrofón. To si asi povedal neznámy a samozvaný reporter z mesta Mykolajov na juhozápade Ukrajiny, ktorý chcel originálnym štýlom urobiť rozhovor s politikom Maximom Nevenčaným, ktorý si sem prišiel uctiť veteránov pri príležitosti oslav ukončenia druhej svetovej vojny. Počas toho, ako Nevenčaný robil naživo rozhovor s miestnou televíziou, mu zrazu niekto vytasil rovno pred ksichtom umelý ružový pipík. Nevenčaný neváhal ani sekundu a klasickým sovietským chvatom, ktorý sa kedysi používal, keď vám niekto namiesto vodky chcel dať ku ústam vodu, sa malého ružového votrovca zbavil. Možno to bolo preto, lebo nevedel, čo k jeho ústam smeruje, a možno preto, že má za sebou minulosť, na ktorú už nechce spomínať. Kto vie, v našej krajine by to v týchto kruhoch niektorým chlapom viac nevadilo ako vadilo. Či už ste si na svoje mami spomenuli alebo nespomenuli, je to jedno. Aj tak vás väčšinou majú radi preto, že musia, a starajú sa o vás preto, že im tak káže zákon o rodine. Kvôli tým 20 eurám, ktoré im na vás dával štát ako daňový bonus, tak určite nerobia. A ak máte mindráky z toho, že vás matka v mladosti nekojila, bolo to asi preto, že vás má rada len ako kamaráta. Ale veď lepšie ako nič, no nie? 17. júna bude deň otcov, tak si spomente aspoň na ten, aj keď väčšina z vás ani nevie, že existuje. A vaši otcovia asi tiež nie, takže sa na to rovno vykašlite. Ja na teraz skončím, lebo už mám toho akurát tak dosť. Čaute. Ak vás toto video aspoň trošku zaujalo, tak skúste očekovať aj toto video, alebo toto video.